Igor Jurský. Brankár MŠK Slavoj Spišská Belá sa narodil 6. júna 1976. Je ženatý a spolu s manželkou Dankou majú dcérku Alexandru a syna Martina. Jeho povolanie je zoraďovačkovou. V doterajšej futbalovej kariére pôsobil v kluboch Vagonka Poprad, Strážky, Hôrka a Mlynčeky. Medzi svoje najväčšie futbalové úspechy považuje postup družstva Mlynčeky a taktiež Spišskej Belej B z 8. do 6. ligy. Igorovým vzorom je Gianluigi Buffon. Medzi jeho najväčšie záľuby patria futbal a hokej. Veľmi rád si pochutná na držkovej polievke či stejku a v budúcnosti sa chce točiť okolo futbalu. Či ako tréner, alebo v nejakej inej funkcii, to ešte sám nevie. Počet získaných hlasov 13.